Má nulové lokálne emisie oxidu uhličitého, je vo veľkosti približne RAV4 a je to crossover. Všetky tieto vlastnosti spája do svojho názvu. Viete, čo to je? Jasné, že viete. Toyota BZ4X. Beyond Zero, RAV4, no a X ako crossover. A prečo je na videu opäť? Pretože dostala update, ktorý ocenia všetci milovníci elektromobilov. Vitajte pri sledovaní. Toyotu BZ4X sme si prvýkrát vyskúšali ešte v roku 2022. Bonifácko odletel do Dánska a spravil pre vás úvodné video. Do redakčného testu sa dostala až minulý rok a napriek tomu, že ide stále o relatívne nové auto, modernizácia na seba nenechala dlho čakať. Prináša nový softvér, rýchlejšie nabíjanie a viac pohodlia. Z toho, čo som povedal pred chvíľou, už chápete, že zmeny na dizajne sa neudiali prakticky žiadne. Ale poďme rýchlo aj k nemu. Robustný, futuristický dizajn, dizajnový jazyk moderných generácií vidíte tu v tejto hlave kladivohlavého žraloka, ja to tak nazývam, aj keď nemáme svetelný podpis na tejto hornej linke, ale na tej spodnej. Ďalej obrovská lakovaná časť prednej masky v nárazníku, potom relatívne malá mriežka chladiča na chladenie batérií, po bokoch obrovské ramená, ktoré odvádzajú vzduch ďalej okolo karosérie, no a blatníky sú nelakované a plastové za jediným účelom, aby BZ4X pôsobila ešte robustnejšie. A zdá jedinou dizajnovou zmenou, aj keď takouto maličkou, sú tieto písmenká v rámci štítku na nabíjacom porte. Takýto štítok je aj na opačnej strane a kedysi tu stálo Electric, teraz už BEV. Prečo? Lebo Toyota harmonizuje svoje skratky. BEV, Battery Electric Vehicle, teda auto na baterky. Potom ešte máme HEV, hybridné auto, PHEV, plug-in hybridné a u nás vôbec nie je rozšírené FCEV, teda Fuel Cell Electric Vehicle, vodíkové elektrické auto na palivové články. A vodík sa u nás vôbec nerozvíja. Aj keď jedno takéto FCEV auto sme už testovali, a to konkrétne Mirai, takže video v pravom hornom rohu. Zadok zostáva rovnaký tiež. Rozvetvený svetelný podpis cez celú šírku auta a obrovský nelakovaný nárazník, ktorý má presne tú istú úlohu ako blatníky vpredu. Pôsobiť robustne. V interiéri sa už niekoľko zmien udialo, ale tiež väčšinu z nich neuvidíte. Čo ale uvidíte pred sebou je 7-palcový odtiaľto potiaľto digitálny prístrojový štít zasadený skoro až na čelnom skle. A ja som povedal aj minulý rok, aj tento rok to musím povedať, nechápem ako to ošéfovali, ale naozaj tam vôbec nepečie slnko, takže je perfektne čitateľný za každého počasia. Ďalej 12,3 palcové multimédia, perfektná odozva, stále tak toyoťacky platí, že žiadna domovská obrazovka s viacerými widgetmi, ale Android Auto alebo Apple CarPlay tu je prítomné aj bezdrôtovo, o stupienok nižšie čiastočne fyzické, tieto 4 tlačidlá, čiastočne dotykové, ale stále separátny panel klímy a to je dôležité. Keď sme pri tých fyzických tlačidlách, tak stredový tunel sa tiež nezmenil prakticky vôbec, ale musím pochváliť Toyotu ešte raz za to, že si dala tú námahu a vyviedla fyzické tlačidlá skutočne sem. Žiadne plôžky na dotyk v rámci obrazovky, ale skutočné fyzické tlačidlá. No a za týmito dvierkami sa nachádza nabíjanie pre mobilný telefón a USB konektor pre prepojenie telefónu s multimédiami. Tiež CarPlay, Android Auto, ale cez kábel, ak sa tak rozhodnete. Ale je to len USB, žiadne USB-C, čo je už dnes trochu škoda. Ak chcete USB-C, nachádza sa tu dolu, v stredovom tuneli, ale len na nabíjanie vašich zariadení. Sedačky sú inak veľmi príjemné. Sú vyhrievané aj odvetrávané. A čo ešte stojí za spomenutie? To len tak voľným okom neuvidíte, ale pri kolenách vodiča aj spolujazca prináša Toyota tzv. Radiant Heaters, teda ohrievače. Namiesto toho, aby sa ohrieval len vzduch, ktorý fúka, ohrievajú sa aj časti auta, ktoré potom na vás sálajú. Že prečo? Vy sa skôr budete cítiť v teple a auto na to minie menej elektriny. V podstate tie najväčšie zmeny, ktoré sa na BZ4X udiali, sa týkajú energie elektrickej a tej tepelnej a spôsobu, ako s ňou auto pracuje, ako získava, stráca, ako si ju manažuje. Ale poďme teraz rýchlo do kufra. Toto je 452 litrov nezmenených, ale s perfektnou nakladacou hranou, takže nejaké ťažšie veci len prehodíte a šupnete dovnútra do kufra. Tu máme JBL subwoofer, na opačnej strane zas výklenok na nejaké vaše ďalšie veci, fľašky, drobné tašky a podobne. No a tu je dvojité dno. V jeho útrobách sa nachádza takáto vanička, napríklad ako my na nabíjací kábel, no a dvojité dno viete dať aj nižšie. Ak potrebujete viac priestoru po plato,
čiže sem, tak toto je nejakých extra 8 cm, ktoré ale úplne dizajnovo nevyzerajú, lebo tieto drážky tu zostávajú. Na čo ale môžete ešte toto dvojtedno použiť, je, že pokiaľ prevážate ešte vyššie predmety, tak si jednoducho skryjete plato sem dolu. Najprv treba otočiť naopak, čo je trošku zvláštne, alebo prehodiť dolu hlavou a potom si ho sem zasuniete, zacvaknete, zavriete a hotovo, vybavené. Poďme teraz na sedenie vzadu. Ani tu sa z hľadiska priestoru prakticky nič nezmenilo. Máme naštartované auto, pretože máme funkciu priťahovania vodiča do sedačky. Takže ja mám 1,90 m, toto je moja šoférska poloha, toto je moja spolujazdecká poloha vzadu. No a kolena mám vyššie, lebo celá podlaha je niečo vyššie kvôli baterkám, približne na úroveň vodičových ramien, možno jemne pod a miesta. Tu si môžem normálne robiť hudobnú show, takže absolútne bez problémov. Na hlavu už je to horšie. Tam ako vidíte si kvôli skosenému zadnému sklu búcham hlavu. Robím to len pre vás, tak nám dajte like aj odber. No a z hľadiska technológií, ktoré tu máme, tak tu máme dve USB-C, čo absolútne chválim. 2 prieduchy klimatizácie, respektíve výduchy. No a toto nie je práve najmodernejšie vyzerajúce ovládanie na vyhrievané sedačky. Ale tak funguje, takže funkcionalistické. Okrem toho lakťová opierka. No a čo viac potrebujete? Nie, reálne. Čo viac potrebujete? Chýbajú vám tu napríklad roletky na okne, alebo priechod priamo do kufra? Dajte mi to vedieť dolu do komentára. Čo sa týka ponuky motorov, tam sa nič nemení. Stále dostanete buď 204 koní na predok, alebo 217 koní s pohonom všetkých kolies X-Mode, čiže elektromotorom vpredu a elektromotorom vzadu. Rovnako sa nemení ani najvyšší krútiaci moment 265, respektíve 336 Nm a schopnosť ťahať brzdený príves do 750 kg. Prečo teda máme toto auto znova na test? Preto, lebo sa zmenil spôsob, akým funguje termálny manažment baterky. Čiže mojou úlohou je teraz veľa jazdiť, baterku čo najviac vybiť a potom nájsť nabíjaciu stanicu s ideálnym výkonom, aby sme si to mohli vyskúšať. Ide o to, že krátko po predstavení niektorí vyčítali BZ4X, že má na svoju veľkosť relatívne priemernú kapacitu baterky 71,4 kWh. No a teraz vám znova vyrazím dekel, ani to sa nezmenilo. Zmenil sa ale spôsob, akým batéria funguje, konkrétne jej termálny manažment. A pamätáte si, čo som hovoril pred chvíľou? V podstate tie najväčšie zmeny, ktoré sa na BZ4X udiali, sa týkajú energie elektrickej a tej tepelnej a spôsobu, ako s ňou auto pracuje, ako získava, stráca, ako si ju manažuje. A presne o to ide najviac, lebo najdôležitejšie je, ako elektromobil pracuje s teplotami. Jedna vec je totiž maximálny nabíjací výkon, ten je tu 150 kW a nemenil sa, ale druhá vec je, ako dlho dokáže auto na tom maximálnom výkone zotrvať. Lebo mne je na nič, aby som mal auto, ktoré má výkon 300 kW, vydrží na ňom 1,5 minúty a potom sa nabíja tretinovým výkonom, nie? No a presne to sa snažili v Toyote vylepšiť. Nech sa BZ4X nabíja čo najdlhšie, čo najrýchlejšie. Chápeme sa však? A presne tomu dopomohol spomínaný nový termálny manažment. Systém vyhrievania batérie dostal nový výmenník tepla typu voda-voda. Čo to v praxi znamená? Máte nejaký primárny chladiaci okruh, tadiaľ preteká voda, no a tá už nejde priamo do chladiča, kde by ofúkoval vzduch, ale chladí sa sekundárnym vodným obehom. Prečo? Pretože voda je lepší tepelný vodič ako vzduch. Ak to znie komplikovane, pointa je a podstatné je, že ten termálny manažment batérie je jednoducho efektívnejší. Inak, len tak medzi nami. Viem, že to je trochu od veci a pracuje sa s inými technológiami, ale výmenník tepla na báze viacerých vodných okruhov nájdete aj v jadrovej elektrárni. A do celého toyoťackého systému pribudol aj regulačný ventil vykurovania, ktorý zabezpečí, že sa baterka v prípade potreby dostane na vyššiu teplotu podstatne rýchlejšie. Ja viem, kopa technických informácií. Čo to ale v praxi znamená? Na to, aby sa baterka nabíjala maximálnym výkonom, potrebuje mať isté ideálne teploty. A teraz si predstavte, že je zima, auto je celé podchladené, vrátane batérie a vy logicky vtedy tú maximálnu nabíjaciu silu alebo výkon dosiahnuť nemôžete. Vďaka termálnemu manažmentu sa baterka predhreje a už je na ideálnej teplote skôr, čiže dosahujete maximálny nabíjací výkon skôr.
No a naopak, tým, že aj po prehrievaní baterky počas nabíjania sa dokáže efektívnejšie chladiť, tak si ten maximálny výkon dokáže lepšie udržať, pretože je dlhšie v ideálnej teplote. Rozumieme sa? Komplikované? Možno trošku. Poďme si to vyskúšať. Na nabíjačku sme prišli so 40%. Behom asi 20 sekúnd sme boli na 120 kW a tam sa výkon držal po dobu asi 3 minút. Potom sme klesli na hodnoty 95 až 100 kW a takto sme sa držali dlhšie. Do 80% sa nám auto nabilo za 22 minút, čiže maximálny výkon sme nedosiahli, ale sľubovaný čas BZ4X dodržala aj tak. Lenže Bonifackovi to nedalo a vybral sa na nabíjačku znova. Tentokrát na inú a s baterkou skutočne na 20%. Po 16 minútach bolo dobitých 60%, takže zostávalo už len 20. No a na 80% sa na tejto nabíjacej stanici nabila Toyota za 31,5 minúty. Ale treba povedať, že čas nám bežal od pípnutia karty, nie od skutočného začiatku nabíjania. No a ako jazdí? Na to vám odporúčam pozrieť si naše video z minulého roka, z celotýždňového testu, tam to bolo celé rozobrané, nájdete ho v pravom hornom rohu. Ale za mňa tak narýchlo, spotreba od 14,8 do 16,9 kWh na stovku, to je cyklus VLTP, naša reálna 15,7 spokojnou nohou, auto síce cítiť hmotnosť, napríklad v porovnaní s RAV4, že je vyššia, ale stále veľmi dobre drží na ceste. No a čo mňa najviac prekvapilo, je, že toto auto dokáže aj brodiť. A to vodné dielo, potoky, vytopenú Bratislavu alebo ktorúkoľvek inú časť Slovenska, a to až do výšky 50 cm, čo je inak mimochodom rovnako ako sľubuje aj podstatne masívnejší a terénu viac uspôsobený Touareg. Okrem toho pribudla aj funkcia varovania pre autá, ktoré sa k vám zozadu blížia príliš rýchlo. Keď radary zaregistrujú takúto hrozbu, svetlá sa rozblikajú a upozornia vodiča za vami, nech sa trochu ovláda. A to je z dnešného videa všetko. Už len cenu vám poviem, tá začína aktuálne na akciovej sume 39 990 €. Za výbavu komfort a pohon, ako máme aj my. Ak by ste chceli nielen náš pohon, ale aj našu výbavu, musíte ísť do kolónky Executive a tam už je suma 48 790 €. No a teraz, keď toto viete, tak už len odber, like a zvonček a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak vám treba. Dobre som zdrohol z obrazu.